Dnes sa budeme rozprávať o gaslightingu a čo robiť, keď si všimneme, že nás niekto gaslightuje. Volám sa Katka Jurdíková a pomáham ľuďom dostať sa z toxických vzťahov a žiť krásny, naplnený, spokojný a hlavne pokojný život. Gaslighting je zámerná snaha niekoho zmeniť vaše sebavedomie, vašu sebaistotu ohľadom toho, či ste schopní vnímať, cítiť, pamätať si a rozhodovať sa za účelom, aby získal nad vami kontrolu. To sa môže diať v jednotlivej situácii, kde si môžete všimnúť, že niekto sa snaží znižovať vašu schopnosť práve pamätať si veci tým, že odmieta, že tie veci, tak ako ich vy popisujete, sa naozaj stali a tvrdí vám, že sa nestali, alebo znižuje vašu primeranosť vašich emócií. To, že vaše pocity zhadzuje, degraduje. Niekedy sa to deje medzi vami dvoma, ale často sa to deje, že nejakým spôsobom poukazuje na vašu neschopnosť práve pred nejakou treťou stranou, pred treťou osobou alebo skupinou ľudí. A takisto môže znižovať vašu schopnosť na základe toho, že vy teda začínate pochybovať o tom, či ste reagovali adekvátne, či ste sa cítili vôbec ako správne, či ste mali dôvod sa cítiť tak, ako ste sa cítili, či si vôbec pamätáte veci správne a adekvátne. Tak na základe toho potom začínate aj pochybovať vlastne aj o svojej schopnosti situácie priamo vyhodnotiť tak realisticky. A tým, keď niekto takto získa nad vami tú moc, že vám potom môže on radiť, on vás kontroluje, on určuje, ako tie veci vlastne boli a vy sa tomu prispôsobíte, tak tým získa on tú kontrolu nad vami. Pamätám si ženu, ktorá vyštudovala vysokú školu a časom si založila rodinu a v jednej situácii jej manžel odišiel na dovolenku a sám a ona zostala doma s deťmi. A možno mu aj trochu závidela, že aj ja by som chcela ísť na výlet. Áno. A on nás nevzal so sebou, lebo by sme mu vadili, alebo ako by on mohol proste sa venovať svojim aktivitám, keď má na krku dve malé deti. A ona vlastne vôbec ako nevedela a nebola schopná premýšľať o tom, že ako by to mohla urobiť sama, aby sa sama cítila dobre. A keď jej bola ponúknutá možno, že by mohla ísť vlastne sama s deťmi si oddychnúť a že by to možno bola pre ňu príležitosť proste naozaj ísť na výlet po rokoch strávených doma s deťmi, starostlivosťou o domácnosť, o deti, tak ona pochybovala o tom, že čo povie na to jej manžel. A ako sa bude cítiť, že ona teraz si dovolí ísť na to isté, čo vlastne on si dovolil sám pre seba, a zároveň, keď sa teda odhodlala k tomu ísť do tohto kroku, tak rozmýšľala, tak vlastne zisťovala sama o sebe, že
ona vlastne sa toľko spoliehala na svojho manžela, že tieto veci on zariadí, že on vie najlepšie vybrať najlepšie ubytovanie, vie najlepšie, kde ísť, rozhodnúť, kde ich rodine bude dobre, vie to vybaviť on. Napriek tomu, že to bola vzdelaná žena, tak po rokoch takéhoto útlaku a manipulácie, tak ona bola plná pochybností o sebe, či je schopná si vôbec zariadiť a vybaviť dovolenku na Slovensku. Napriek tomu, že predtým bola cestovaná a dokázala sama cestovať do rôznych krajín v Európe, ale aj mimo Európy, tak teraz ona plne pochybovala o tých svojich schopnostiach, či ona vlastne toto dokáže. Či dokáže ísť na dovolenku s 2 deťmi. Úplne tá jej sebaistota a to, že je schopná urobiť nejaké rozhodnutie, tak bola úplne diminished, úplne pochovaná niekde hlboko. A až keď vlastne sa rozhodla, že to ide skúsiť, uvidí, čo to dá, lebo naozaj už vo vnútri sama v sebe cítila, že potrebuje zmenu, že toto je niečo, čo jej pomôže a presne takto nakoniec malými krokmi zvládla zavolať, nájsť si ubytovanie na internete, zavolať tam, zarezervovať si to, vybaviť si cestu a precestovať kúsok Slovenska, aby sa dostala na to miesto. Kde si to potom... A potom, keď už tam bola, tak si vlastne začala uvedomovať, aké je to úžasné, že je tam a že je vlastne so svojimi deťmi a dokonca, že je bez manžela, že vlastne je na tej dovolenke o mnoho lepšie, než na akejkoľvek dovolenke predtým, na ktorej boli predtým spolu ako rodina, pretože zrazu si to všetci užívali. Nebol nikto, kto by kritizoval, že deti jedia takým spôsobom, akým jedia, pretože boli maličké a pretože proste ešte nevedeli poriadne jesť a narobili trošku neporiadok, ale proste zároveň obdivovala svoje deti, ako to zvládajú jesť v reštaurácii, napriek tomu, že predtým do reštaurácií nechodili, že boli schopné si pripraviť to jedlo a nájsť sa pri stole, kde doma boli vždycky iba svojim otcom upozorňované. To jedlo spôsobovalo jej tiež veľký stres, pretože deti boli svojské a vlastné osobnosti. To neznamená, že boli naozaj nejaké zlé, ale keď boli neustále upozorňované na to, že niečo robia zle, tak vlastne možno ešte viac vtedy pôsobili. Tak to už nevieme a nebudeme to tu teraz hodnotiť, ale proste ona sa z tej dovolenky vrátila ako iná osoba. Ona vlastne zažila, aké to je vstúpiť do tej svojej sily a schopnosti sa rozhodovať a videla, že aj keď to jej rozhodnutie bolo proste hodnotené ako nesprávne, ako nemôže ísť sama s 2 deťmi na dovolenku, ako to nikdy nezvládne, tak napriek tomu tá jej skúsenosť jej hovorila, áno, ty to vieš a dokážeš to a keď po niečom túžiš, tak to pre niečo potrebuješ. A dalo jej to veľkú časť a takú skúsenosť a možnosť sa k tejto skúsenosti vracať, že toto je to, čo si dokázala po toľkých rokoch a vlastne to dokážeš a dokážeš si vytvoriť dobrý pocit, nezávisle od kohokoľvek iného. A
Teraz, čo robiť priamo, keď vám niekto hovorí a ste v situácii, kde niekto odmieta tú vašu skúsenosť, že proste to tak nemohlo byť, že ste museli byť v strese, museli ste robiť veci inak, než ich popisujete. Možno sa snažíte vyriešiť nejakú situáciu s vašim partnerom, kde on tvrdí, že sa to nestalo, že ste to nepovedali. Napriek tomu vy si pamätáte 100%, že ste ho o to žiadali, že ste mu to povedali. Tak ak si všimnete, že sa niečo také deje, že niekto odmieta vaše pocity, že niekto odmieta to skutočnosť, ktorú si pamätáte, tak vedzte, že presne to je ten ich cieľ. Trochu vás zmiasť a pochybovať o tom. Takže ak sa to deje, nie je to jednoduché. Nie je to jednoduché zostať v kľude v tej situácii. Ale postupným tréningom sa to dá naučiť. A ak si to všimnete, tak neísť do tých obáv, ale odmietnite pokračovať v tejto konverzácii. To je bod číslo 1. Ukončite túto konverzáciu. Nemusíte kričať, nemusíte nikoho obviňovať. Stačí jednoduchá veta. Viem, čo som zažila. Viem, čo som zažívala. Nemôžeš mi hovoriť, ako sa cítim. Pamätáme si to rozdielne. A dosť. Viac nemusíte pokračovať. Nemusíte sa obhajovať, nemusíte to vysvetľovať. Pretože pri gaslightingu často každá vaša snaha vysvetliť a získať to pochopenie, získať tú validáciu tej vašej skúsenosti, tej vašej skutočnosti od druhej osoby, tak je vlastne iba voda na ich mlyn. Na to, aby vás iba znova ďalej a ďalej nejak manipulovali. Takže stačí sa vyjadriť, ako to vidíte a ukončiť to. Napríklad, obaja vieme, čo sa stalo. A to, že odmietaš priznať pravdu, nedokáže zmeniť ju. Keď budeš pripravený mať túto konverzáciu v úprimnom a produktívnom spôsobe, daj mi vedieť. A opustíte miestnosť. Vždy, aj keď žijete v spoločnej domácnosti, sa dá zmeniť miesto, odísť do kúpeľne, na záchod, do kuchyne, uvariť si čaj. Potom druhá vec, čo môžete urobiť, ak nie ste v stave a nie ste schopní momentálne povedať nie, dosť, nebudeme pokračovať v tejto konverzácii, tak tento druhý spôsob môžete urobiť nezávisle od toho, či ste urobili prvý krok alebo nie, alebo ste sa nechali, alebo ste boli vtiahnutí do vašich obvyklých vzorcov komunikácia, do toho, kedy ste gaslightovaní. Ako náhle vystúpite z tejto situácii, ujasnite si, čo je vaša pravda, čo bola podľa vás skutočnosť. Najlepšie je si to aj zapísať. A ak si pamätáte, lebo často sa v týchto situáciách stáva, že človek potom vie, čo bolo povedané, ale vie, ako sa cítil a že to bolo ono, čo spôsobilo, že sa tak cítil, ale zase si nepamätá tie presné vety. Ale ak si ich pamätáte, tak si ich môžete zapísať. A tým, že si budete dávať pravidelne priestor na to, že
si po konverzácii budete zapisovať tieto veci, tak aj vaša pamäť začne potom viac na to reagovať a dokáže vám sprístupniť tú informáciu, pretože to, že si to nepamätáme, neznamená, že to nemáte uložené v svojej hlave. A tretia vec, ktorú urobte pre seba, je, že si uznajte tú možnosť, že to môže byť aj iným spôsobom, že to môže tak byť. Nie, že to musí tak byť a že to tak jednoznačne musí byť, ako ste vypovedali, alebo ako si to vy pamätáte, ale dovoľte si tú pochybnosť, že čo keď to tak je, ako som to ja vnímala. Čo keď moje vyhodnotenie situácie je to pravdivé. A niekedy môžu byť obe vnímania pravdivé. A nie je to o tom, ako nás vidí ten druhý človek, pretože pre ňoho to môže byť svetozletá pravda, ale je to aj o tom, ako vnímame sami seba. A to, ako s nami niekto komunikuje, hovorí viac o ňom, než o tom, kto sme my. Takže tretí spôsob je určiť si a hľadať si, kto som ja. A je v poriadku nebyť perfektný a dokonalý. Ale ste to vy. A uznajte si, že toto ste vy. Že toto je vaše vnímanie. Dovoľte si tú možnosť, že toto je tá vaša skutočnosť a je pre vás pravdivá a skutočná. Ďakujem. Toto bude odo mňa na dnes všetko. Opatrujte sa a držím vám prsty. Nech zvládnete akúkoľvek situáciu, do ktorej sa dostanete.